tomto videu sa pozrieme bližšie na to, ako funguje stabilizátor pre kone. Predstaví vám ho jeho tvorca Buck Wheeler. Ukážem vám, aká ťažká by to bola práca s touto kobylkou a jej reakciu na tento strojček, keď ho zapnem. Now, this filly, you can see that eye on. Môžete vidieť jej reakciu očí a uší. Hovorí svetu, že s ním nechce nič mať. Mal by som si asi nájsť dosť času na prácu s touto kobylkou. No nebude treba, lebo my použijeme náš stabilizátor, pretože aj na takéto situácie bol vyvinutý. Začnem od tlačidla vzadu smerom k rukoveti. Keď to potiahnete týmto smerom, roztiahne sa to na maximum, ako to len pôjde. Tu dole je plastová hadička, ktorá povedie cez horné ďasno úplne neinvazívne, takže jej to neublíži ani ju neporeže. Aby sme jej to navliekli, jednoducho s tým prejdeme cez hlavu. Ak máte koňa, ktorý je naozaj plachý, navrhol som stabilizér tak, aby ste ho mohli rozopnúť, dať takto okolo krku a zacvaknúť naspäť. Teraz si nastavíme stabilizér presne na túto kobylku. Horná časť tohto povrazu musí ísť cez prielbinu za jej ľavým uchom, kde je jeden z tlakových bodov. Potom prichytíme časť s hadičkou pod hornou perou a v rovnakom momente zatiahneme za rukoveť. Následne si vymením ruky, stlačím gombík, zatiahnem ho a jeho uvoľnením ho uzamknem a zafixujem. Keď stabilizér prvýkrát nastavujeme, nenapíname ho na maximum. Hneď ďalší krok, ktorý urobím, bude to, že kobylku poškrapkám po hlave a fúknem jej na nos. Najskôr sa potočíme doprava. Opäť ju poškriapkám a fúknem na nos a potočíme sa doľava. V tomto bode to donastavím. Donastavením sa myslí to, že stiahnutie stabilizéra nastaví samotný odpor hlavy. Potiahnem lánko nadol, kým to ide a stlačím opäť gombík a potiahnutím a uvoľnením zafixujem natiahnutie. Nasledujúce 2 alebo 3 minúty sú veľmi dôležité. Nezačínajte žiadnu procedúru, nehýbte s koňom. Následne pozrite, ako kobylka drží a nechá so sebou pracovať. Na začiatku sa bála strojčeka, teraz jej už nevadí. Toto je len jedna z mnohých možností využitia stabilizéra na skľudnenie koňa. V ďalšom videu si môžete pozrieť, čo na stabilizér hovoria ľudia, ktorí ho používajú. Ak sme vás zaujali a máte otázky, neváhajte sa nám ozvať cez naše kontakty.